K môjmu kňazskému povolaniu patrí aj táto zbúraná veľkopolanská cerkev. Tam ešte v detstve, keď som mal asi 9 až 10 rokov, mamka mi povedala, syn môj, tam pri oltáre kedysi stal kňaz. Teraz sú naši kňazi pozatváraní. A práve v tejto veľkopolanskej cerkvi, ktorú zbúrali kvôli starúnskému vodnému dielu ešte v 80. rokoch minulého storočia, práve v tejto veľkopolanskej cerkvi som prvýkrát zacítil hlas. Za týmto oltárom raz budeš stať ty. Žiaľ, stalo sa to iba raz. Keď som sa stal kňazom, chrám bol už zatvorený a zapečatený okresným národným výborom, odkúpený štátom na zbúranie. Vtedy som potajme vošiel do tejto cerkvi a za zatvorenými dverami som slúžil jedinú svetú liturgiu ako kňaz, tam, kde som kedysi ako chlapec ministroval. Samozrejmosťou je, že rodičia nás vychovávajú. Na otecka si spomínam ako na toho, ktorý ma učil brať kosu do ruky, nabrúsiť ju, ako sa postaviť k tej kose, ako kosiť, ako brať vidly do ruk, sekeru. Učil ma jednoducho tým domácim prácam, ktoré na dedine bolo treba zvládať každému. A mamka to zas bola osoba, ktorá tie praktické veci až natoľko u mňa nesledovala, ale sledovala to, či sa rád modlím, aby som to naozaj robil každý večer i ráno. Prihovárala sa mi slovami, ktorými vysvetľovala mnohé skutočnosti, ktoré by mali patriť k viere, k náboženstvu, k životu kresťana. Hovorila so mnou o veciach skôr osobných a práve tieto skutočnosti poznamenávali aj myslenie mladého chlapca na dedine. Otec sa v zručnosti, mama zasa v slove, dopomáhala k tomu, že som chcel byť kňazom celkom praktickým. Jedným spomedzi tých ľudí, medzi ktorých pôjdem, ktorým budem rozumieť a s ktorými budem môcť pracovať či na poli, či v lese, ktorí jednoducho budú môcť počúvať slova Evanjelia uprostred bežnej práce, ktorá sa vykonáva na dedine alebo kdekoľvek inde. Takže spomienka na otca a mamu zostáva vždycky tou najkrajšou spomienkou. Nikdy si nepamätám, aby mi rodičia niekedy dali takýto príklad života, ktorý by ma nejakým spôsobom zmiatol. U nás sa nehrešilo. A keď aj bola ostrejšia výmena názorov, ako to v domácnostiach býva, nikdy nekončila hnevom alebo nejakou tichou domácnosťou. Vždycky sa muselo ísť ďalej a vždycky sa muselo pokračovať ďalej. A tak, ako ma mamka učila kedysi slovne vnímať život, vieru, tak musím povedať, že teraz ma učí už svojou stareckou bezmocnosťou. Kedysi sa ona modlievala so mnou pri postielke a teraz, keď ide ona spať, sadám si ja k jej posteli a pomodlíme sa rúženec a tak pomaličky dám jej požehnanie. A tak v takom pokoji potom ona vedomá si toho, že rodina naďalej je spolu, zaspáva, aby sa ráno zobudila do nového dňa a začalo sa znovu to isté dobrodružstvo v iných formách ako včera alebo predvčerom, ale vždycky s tým jasným zámerom smerovať k Bohu. Každý deň ešte, chvála Bohu, ide so mnou do chrámu. I keď ju už väčšinou priveziem na vozíčku, hoď chodiť aj vládze ešte po dome, ale už tak po vonku a zvlášť teraz v zimnom období, keď je vonku klsko, už si ani netrúfa. Ale vždycky hovorím, je pre mňa istou školou vidieť človeka, ktorého ruka ma kedysi držala a teraz ja musím držať jej ruku. Vidieť človeka, vtedy keď je v sile, svojej životnej sile,
ako dospelá, zrelá osoba a vidieť ho, ako upúšťa zo všetkých tých vecí a už myšlienky sa zamerávajú kdesi celkom inde, ako tomu bolo predtým. To nie preto, že by predošlé veci neboli dôležité. To skôr preto, že pomaličky človek s pribúdaním rokov menej potrebuje veci pre tento život. A viac potrebuje tie, ktoré spájajú srdce človeka s tou najväčšou láskou, ktorou je Boh a On je našim cieľom. Chlieb náš nasučný dáš nám dnes i ostavi nám dole naša, i akože im ostavujeme dĺžníkom našim. I neuvedi nás vo iskušenie, no i zbavi nás od lukavého. I ako Tvoje je carstvo i sila i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha. Jeho neprisno i vo veka vekova. Hospodí Isuse Christe Bože náš, že to za nás na kreste raz v piatej umere, daj nám pokajaný, že Ty. Sláva Otcu i